Ja, vítajte u nového videa. Dneska pôjdeme robiť, že čo toto je. Našli sme to kdesi pri potokoch a vyskúšame to. Vyskúšame to najprv, že keď to strhneme a potom, že keď to namočíme pod vodu. Takže ideme na to. Takže takto dáme kúsok a pozrite, čo sa s tým deje. Proste predtým to išlo viac, len video sa nám nepodarilo. Proste vyskúšame to dať aj pod vodu. Pripomína to corn dog, keď je to v celku, len už sme polovicu využili na minulé video, len sa nám nepodarilo, tak ideme to dať pod vodu. Nič sa nedieje. Vyskúšame, či to stále drží. No, či to stále urobí hento. A stále. To je pekné. No tak, toto bude asi koniec tohto videa. Ďakujeme, že ste dopozerali až sem a nezabudnite dať like a odber.